Ako hodnotíte túto letnú prípravu? Tak bola zaujímavá, pretože dá sa povedať, aj by som to zhodnotil, že po úspešnej minuloročnej sezóne ten kader sme sa snažili udržať a nastali tam síce malinké zmeny, odišlo 5 hráčov a prišlo takisto nejakých 5 hráčov, ale hodnotím to pozitívne, to čo sme si napísali, čo sme chceli spraviť počas prípravy. To sme v domácich podmienkach aj splnili, odohrali sme 7 zápasov s dobrou bilanciou, ale to je iba príprava a ja verím, že sme sa dobre pripravili na súťaž. Keď už ste spomenuli tých nových hráčov, tak ako hodnotíte práve tých? Latali sme posty od tých hráčov, ktorí tu odišli, čiže zaňali sme ľavého obrancu, pretože skončil Slaninka, skončil Hop, skončil Majerčík, čiže potrebovali sme posilniť ľavú stranu defenzívy. Prišiel Jendrek, na post defenzívneho stredového hráča prišiel Tomáš Hák, na post krajného obrancu prišiel mladší hráč Česka od Plzne Martin Šot. Na pozíciu dvojky brankárskej prišiel Jakub Novák a taký možno, že špilmachrík a hráč univerzál smerom dopredu Rafael, čiže 5 hráčov odišlo, 5 prišlo a súťaž ukáže, či sme sa posilnili alebo iba doplnili kader. A váš nejaký odkaz pre fanúšikov? Tak chceme pre tých fanúšikov hrať dobrý futbal, priniesť čo najviac víťazstva, že by boli spokojní po zápase a že by po zápase sa spievali tie víťazné chorály a to je taký odkaz, že by chodili v čo najväčšom počte a dá sa povedať, aj pre nich sme zrobili ten čas večerný piatkový. Asi verím, že nájdú cestu na štadióny a budú chodiť v čo najväčšom počte. Ďakujem pekne. Díky aj.